Zdroje v zdravotníctve chýbajú už dnes, v budúcnosti však budeme čeliť násobne väčším problémom. Dnešnou témou je vyčíslenie nákladov, ktoré si zdravotníctvo v nadchádzajúcich rokoch bude na Slovensku vyžadovať. Pozrieme sa na modely, v ktorých Európska komisia zohľadňuje 12 scenárov, každý sleduje vplyv iného faktora. Už aj ten najoptimistickejší scenár prakticky nereálny, prognozuje pre rok 2030 takmer dvojnásobný nárast výdavkov oproti roku 2019. V roku 2019 boli celkové výdavky na zdravotníctvo 5,2 miliardy eur. Pre rok 2030 hovorí aj najoptimistickejšia prognóza komisie o výdavkoch v objeme 9,9 miliardy eur. Podľa Európskej komisie neexistuje scenár, v ktorom by tie výdavky klesali. To znamená, že bez ohľadu uh -huh. na to, čo sa bude diať, tak oni budú pomerne výrazným spôsobom stúpať. A keď sa pozrieme na všetky tie scenáre pre Slovensko, tak každý jeden z nich je vyšší ako priemer Európskej únie. Uh -huh. To znamená, že bez ohľadu na to, na aké tie faktory alebo premene sa zameriame, tak Slovensko bude výraznejšie ovplyvnené, než v priemere bude ovplyvnená Európska únia. Dnešným hostom je Matej Barta. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní Ines na dnes, ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast Ines na dnes. Mnohé diely iné na dnes sme už venovali zdravotníctvu a týmto vrelo pozývame aj do nášho archívu, väčšinou z pohľadu konkrétneho problému a kde alebo ako hľadať najefektívnejšie riešenia respektíve zlepšenia. Dnes to bude trošku iný formát, hoci v zdravotníctve zostaneme. Ten iniciačný problém pre dnešnú tému bude starý známy, nedostatok financií v sektore kde vlastne aj keby sme mali hospodárnu a zodpovednú vládu, pozdravujeme, tak tie nekonečné potreby v zdravotníctve nemôžu byť nikdy vlastne na 100% naplnené, lebo naozaj tam... Neexistuje obmedzenie z hora. No a dnes e, sa teda na to pozrieme z toho trochu iného uhla a pointou bude vyčíslenie nákladov, ktoré si v budúcnosti zdravotníctvo bude žiadať. A v tomto dieli teda chceme najmä poukázať na rozmery tohto problému. Vítam ťa Maťo v Inez dnes. Čau Inka pozdravujeme aj všetkých poslucháčov, tak hovoríme o obsahu novej publikácie s názvom Drahá budúcnosť zdravia. Link ako vždy nájdete v popise podcastu, ktorú si teda ty nedávno zverejnil. Keďže cieľom tej publikácie nie je navrhovať, kde hľadať chýbajúce zdroje, povedz prosím ťa na úvod, prečo ste sa túto tému rozhodli spracovať a akú správu chce tá publikácia primárne odovzdať. Tá publikácia je v podstate motivovaná tým, že v tom slovenskom zdravotníctve už dnes tie peniaze, akože pomerne výrazne chýbajú. Že máme tu asi 3 miliardový kapitálový dlh. Um, zkrátka už sa stalo tradíciou, že rok čo rok pomerne nesystémovo odlžujeme nemocnice alebo zkrátka celý sektor. A to, čo sa bude diať v nasledujúcich rokoch, respektíve až v dekádach, je že ten tlak na to, aby sme v tom sektore mali čoraz viac financí sa bude zvyšovať. Mm -hmm. A bude sa zvyšovať z rôznych dôvodov, um, ako starnutie populácie, vývoj toho sektora ako takého, ale myslím, že na to sa pozrieme potom ďalej. No a my vlastne touto publikáciou chceme ukázať, že aký veľký ten problém naozaj je, pretože my ako často sa rozprávame o tom, že je tu, je veľký, ale je pomerne ťažké naňho nalepiť nejaké číslo. No a o to sa vlastne táto publikácia snaží. Áno, áno, že Nikoho neprekvapí, že v zdravotníctve peniaze chýbajú, o tom dennodenne počúvame a je to veľmi aktuálnou témou aj z pohľadu toho, že vláda sa snaží čo najrychlejšie schváliť rozpočet, sledujeme to, ako sa snažia konsolidovať a všetko to súvisí aj s tým, že jednoducho tie zdroje nám chýbajú a zdravotníctvo je jedno z takých najvykričanejších sektorov, ktoré všetci cítime, že tam ho naozaj akože životne potrebujeme doslova. Dobre, je teda jasné, že najviac zdravotnej starostlivosti spotrebujeme v posledných rokoch života. Ako prudko starneme? Že ako sa vyvíja tento trend aj spolu s objemom zdravotnej starostlivosti, ktorú priemerne človek s potrebuje? No, slovenská populácia starne pomerne rýchlo. Že my očakávame, že do roku 2030 sa počet obyvateľov vo veku 20 až 64 rokov, teda v produktívnom veku, zníži o približne 200 tisíc, čo je teda pokles o 6%. A do roku 2060 očakávame pokles vlastne vo veľkosti tejto skupiny o 900 tisíc, čo je až 26% obyvateľstva. To sú teda aj zdroje z odvodov, ktoré do toho zdravotníctva prúdia napríklad? Áno, tam sú vlastne dve úrovne tohto problému. Prvou z nich je to samotné starnutie, pretože ľudia tým ako starnú, tak od nejakého cirka 65. roku života začínajú spotrebovávať oveľa viac zdravotnej starostlivosti, že niektoré tie štúdie ukazujú, že ľudia od dosiahnutia tohto veku do smrti spotrebujú až polovicu zdravotnej starostlivosti, ktorú spotrebujú v priebehu vlastne celého svojho života. Uh -huh. To je teda tá prvá úroveň, tá druhá úroveň je, že ako starí ľudia sú zároveň ľudia, ktorí menej alebo vôbec prispievajú do štátnej kasy, pretože už sú skrátka na dôchodku alebo sú, sú menej produktívni. čo toto znamená je, že v tom slovenskom kontexte, kde vlastne štát je ako významným hráčom v tom zdravotníctve a vlastne cez neho prúde tie peniaze, tak štát bude mať menej týchto finančných prostriedkov na to, aby ten sektor v budúcnosti financoval. Porovnajme si ešte pre lepšiu predstavu objem výdavkov na zdravotníctvo, keď hovoríme o Slovensku, versus s nejakými inými krajinami Európskej únie alebo Európy, jednoducho takého toho nášho porovnateľného regiónu, ktorý je teda príbuzný tomu, ako sa žije na Slovensku. Tak môžeme si porovnať slovenské výdavky s českými a s európskym priemerom. V roku 2021, čo je rok, kedy Eurostat vlastne ešte dáva dáta pre porovnanie všetkých krajín Európskej únie, tak slovenské výdavky na zdravotníctvo um, úplne všetky predstavovali 7,76 HDP. V tomto istom roku zároveň české výdavky predstavovali 9,49 HDP, čiže takmer o 2 percentuálne body viac. A priemer Európskej únie, čiže to nie sú ani, že tie naj výdavkovejšie štáty, ale len priemer, uh, predstavoval takmer 11%, uh, 10,87%. A aj keď si zoradíme tie štáty Európskej únie, tak Slovensko sa naozaj nachádza medzi poslednými, čiže my v súčasnosti dávame na to zdravotníctvo relatívne málo v porovnaní s inými štátmi. Uh -huh, uh -huh, dobre, takže samozrejme pred nami už stojí spomínaná otázka intenzívne, že kde teda vziať ďalšie dodatočné zdroje do zdravotníctva. Tá Opäť ale nie je úplne primárnou témou dneška, ale je teda jasné, že toto je vlastne taký ten vyšší cieľ, ku ktorému smeruje aj táto vaša analýza. Na to zvyšovanie výdavkov na zdravotníctvo, ako sme spomínali, samozrejme vplýva tá demografická zmena, teda starnutie našej populácie ale je to aj veľa ďalších vplyvov, ako napríklad technologický rozvoj a celkovo bohatnutie spoločnosti. Jednoducho, chceme od toho zdravotníctva stále viac, chceme sa dožívať viacej, chceme žiť lepšie aj vo vyššom veku, športovať a podobne. No a práve na všetky takéto faktory sa zameriava Aging Report od Európskej komisie, s ktorým si práve v tej analýze pracoval. Skús ho na úvod iba tak v skratke priblížiť, že čo to je a prečo sa stal základom aj pre túto tvoju publikáciu. Aging Report je v podstate publikácia Európskej komisie, ktorú vydáva opakovane. Teraz v posledných dňoch vyšla nová verzia, ktorú my sme teda ale ešte nestihli zapracovať do tejto publikácie, takže tá ta naša publikácia je postavená na Aging Reporte z roku 2021. A ide teda v podstate o publikáciu, v ktorej, ako už jej názov napovedá sa Európska komisia snaží vyčísliť alebo vykresliť tie dopady, ktoré starnutie populácie bude mať na jednotlivé členské štáty. V tej publikácii sa vlastne zameriava na štyri oblasti. Jednou z nich je zdravotníctvo, my sme si teda vybrali akože špecificky túto. A to, čo Európska komisia v tejto publikácii robí, je, že modeluje 12 scenárov verejných výdavkov na zdravotníctvo. To znamená, že v každom z tých scenárov sa zameria ako keby na jeden faktor alebo aspekt, ktorý ovplyvňuje tie verejné výdavky na zdravotníctvo a snaží sa izolovať alebo vykresliť jeho dopad. Uh -huh. um, tie scenáre vlastne zahraniajú všetko od samotného starnutia cez to, že čo by sa dialo, ak by sme sa dožívali viac rokov, ale v lepšom zdraví, um, až po nejaký technologický alebo inštitucionálny vývoj. Uh -huh. Takže vybrať také nejaké najvýraznejšie faktory a namodelovaný ten vývoj, aký bude do budúcnosti, ak by sa toto dialo. Dobre, zobral si teda do rúk tento Aging Report a všetkých tých 12 scenárov, ktoré oni namodelovali a čo si s tým potom ďalej robil? Že Asi si to nejako preklapal na tie naše slovenské podmienky alebo čo vlastne sa udialo? My sme to vlastne zobrali v dvoch častiach, pričom v tej prvej sme sa pozreli čisto na to, čo vlastne hovorí tá Európska komisia, pretože aj to sú ako zaujímavé čísla. A potom v tej druhej sme pracovali s ich výsledkami a snažili sa ich nejak časovo priblížiť, pretože to, čo sme doteraz vlastne nepovedali, je, že ten Aging Report z roku 2021, on sa zameriava na obdobie od roku 2019 do roku 2070. Čiže tam ide vlastne o veľmi dlhú časovú prognózu a my sme sa teda v tej našej analýze snažili to nejak približiť viac do budúcnosti. Do bližšej budúcnosti. Hej, do bližšej budúcnosti. Super, k tomu teda prídeme ako vlastne k takej tej hlavnej pointe, ale predtým, ako si spomenul, že je zaujímavé už len samotný obsah toho aging reportu, že čo vlastne modeluje a čo hovorí... Európska komisia, tak povedzme si aj o tomto a potom sa dostaneme k tým úpravám celého toho modelu na kratší čas. Takže, aby to bolo úplne zrozumiteľné, pozrieme sa teraz na to, čo hovorí Európska komisia a tá ich prognóza, ktorá siaha až do roku 2070. Teda naozaj, že dlhá doba a veľa vecí tam určite nemôže byť až tak presných, keďže siahame až tak ďaleko do budúcnosti. Je to tak, tie odhady treba brať s istou rezervou a je, sú tam asi zaujímavejšie tie trendy, než nejaké úplne konkrétne čísla. Mm -hmm. Napriek tomu si ale môžeme prejsť tie scenáre, respektíve samozrejme nie všetky, my ich bližšie opisujeme v tej publikácii, ktorú si teda môžete zadarmo prečítať. Ja by som v tomto podcaste asi len vyzdvihol také tie najzaujímavejšie scenáre. Áno. Na tej spodnej hranici, kde vlastne by tie verejné výdavky na zdravotníctvo stúpli o najmenšiu mieru, nájdeme tzv. scenár zdravého starnutia. Ten vlastne predpokladá, že všetky dodatočne získané roky života prežijeme v zdraví. Mm -hmm. No a v tomto scenári... Takže už to je vlastne trochu nezmysel, hej? Že ono sa to asi nedá. <laughs> uh, hej, že nikdy to nedosiahneme tak, že úplne každý celý novozískaný rok bude prežitý v zdraví, ale snaží sa to ako keby ilustrovať, že ako by nám pomohlo, keby sme... Skrátka boli zdravší. OK, áno, než, keby než sme žili zdravšie. Skôr. Že naučíme sa žiť zdravšie, budeme sa lepšie starať o zdravie a z tohto teda vychádza tento jeden scenár, ktorý oni modelujú, hej? Áno, áno, okay. áno, presne tak. Vlastne ten východiskový bod pre všetky scenáre sú verejné výdavky ako podiel na HDP v roku 2019. Uh -huh. V tomto roku to pre Slovensko predstavovalo 5,7% HDP. No a v scenári zdravého starnutia v roku 2070... Tieto výdavky podľa Európskej komisie budú predstavovať 7,2. HDP. Čiže už aj tu vidíme, že vlastne aj v tom najmiernejšom scenári, v tom najmieru milovnejšom pre nás, trošku až idealistickom, áno, áno, by tie výdavky stúpli o 1,5 percentuálneho bodu. Áno, takže modelujeme niečo, čo je skoro nemožné, že asi sa nedá očakávať, že sa naozaj za, síce je to dlhá doba, hej, do roku 2070, že by sme sa naučili žiť tak zdravo a tak sa o seba starať, a aj tak tie výdavky vlastne budeme potrebovať vyššie. Len krátko, že prečo? Je to kvôli tomu, že teda budeme žiť že dlhšie a potrebujeme iné typy starostlivosti napriek tomu, že by sme netrpeli až tak chorobami vďaka tomu lepšiemu staraniu sa o seba. Hej, tam v podstate v tomto scenárii, napriek tomu, že by sme teda žili akože vo veľmi dobrom zdraví, tak stále by tá populácia starla, čo by malo nejaký akože dopad na tie verejné financie a ten rozpočet alebo tie potrebné prostriedky by vlastne stúpali. Dobre, to bol ten ako keby, že najideálnejší a aj tak s väčšími nákladmi. Takže keď budeš popisovať tie ďalšie, tak zjavne ideme do ešte vlastne horších tých modelov a odhadov budúcnosti. Spomen teda ešte nejaké ďalšie, ktoré sú také tie najzaujímavejšie. Na druhej strane toho spektra potom máme napríklad scenár intenzity práce, v ktorom podľa teda tej prognózy v roku 2070 budú verejné výdavky na zdravotníctvo predstavovať 11,2 HDP. To znamená, že oproti roku 2019 ide o takmer 100 nárast, je to vlastne nárast 96 No a tento scenár vlastne vychádza z toho, že podľa Európskej komisie v súčasnosti mzdy rastú pomalšie ako produktivita práce. Uh -huh. A vlastne ten scenár predpokladá, že zdravotnícky personál ako pomerne dobre organizovaná skupina s veľkými vyjednávacími schopnosťami bude schopná v budúcnosti tlačiť na zvyšovanie svojich miest, takže tento scenár vlastne ukazuje, že čo by sa stalo, ak by sa nejak výraznejšie zvyšovali mzdy zdravotníkov do budúcnosti. OK, takže teraz, keď si spomenul tieto dva scenáre, tak to boli tie na okrajoch toho spektra, že jeden taký ten najoptimistickejší a tento druhý modeluje takú situáciu alebo taký vývoj, ktorá nás v budúcnosti bude stáť najväčší objem peňazí, že sme na tých opačných poloch toho spektra, hej? Presne tak. Toto vlastne malo ilustrovať nejaký ten rozsah toho, nakoľko budeme potrebovať zvyšovať tie verejné výdavky na zdravotníctvo. Tu sú podstatné ešte dve veci. Tá prvá je, že je naozaj dôležité si uvedomiť, že podľa Európskej komisie neexistuje scenár, v ktorom by tie výdavky klesali. To znamená, že bez ohľadu mm -hmm. na to, čo sa bude diať, tak oni budú pomerne výrazným spôsobom stúpať. To je prvá vec. Tá druhá vec je, že v tej publikácii Európska komisia uvádza aj priemer Európskej únie v každom z tých scenárov. A keď sa pozrieme na všetky tie scenáre pre Slovensko, tak každý jeden z nich je vyšší ako priemere Európskej únie. Uh -huh. To znamená, že bez ohľadu na to, na aké tie faktory alebo premene sa zameriame, tak Slovensko bude výraznejšie ovplyvnené, než v priemere bude ovplyvnená Európska únia. To znamená, že u nás špecificky je ten tlak na zvýšovanie verejných výdavkov ako naozaj veľmi, veľmi výrazný. Dokonca, keď sa pozrieme na to, že akým spôsobom sa Slovensko umiestnilo ako keby vo zvyšovaní tých verejných výdavkov na zdravotníctvo, tak vo štyroch z 12 scenárov Slovensko podľa týchto prognóz teda čaká najvyšší nárast v Európskej únii mm -hmm. a v ďalších štyroch druhý najvyšší nárast v Európskej únii. To znamená, že my v dvoch tretinách z tých namodelovaných scenárov budeme na prvom alebo druhom mieste, čo sa týka nárastu tých verejných výdavkov. Čiže ten tlak, ktorý Slovensko v najbližších rokoch čaká, je ako naozaj enormný. Dobre, a skúsme teraz uh, síce tak veľmi zľahka, lebo to je naozaj opäť otázka na hlbokú analýzu, ak sa chceme dopracovať k nejakým skutočným uh, dôvodom alebo naozaj na koren toho problému. Prečo zrovna Slovensko v tom vychádza takto zle? Hovoril si už na začiatku, že vlastne už dnes ten podiel verejných uh, výdavkov na zdravotníctvo je relatívne nižší porovnaní s ostatnými krajinami Európy, že je aj toto možno nejaký dôvod, že prečo pre nás tá prognoza do budúcnosti vyzerá o to horšie, že už dnes vlastne ako keby zaostávame? Dá sa to tak asi povedať. V podstate s čím nižšieho základu štát vychádza, tak tým viac vlastne ako keby stále môže dobiehať. Takže je to akože určite jeden z faktorov, ktorý hrá rolu v prípade Slovenska. To ale na tých ako absolútnych číslach nič nemení to, že my začíname z nejakej nízkej úrovne, nič nemení na tom, že my budeme musieť spraviť tie zmeny, aby sme dobiehali tie ostatné štáty. Hej, že oni tam akože majú kvázi nejakú výhodu, alebo nevyzerá to tam tak dramaticky, aj preto, že už ako v minulosti spravili rôzne tie kroky, nás to ešte len v budúcnosti čaká. Áno, takže často spomínaná napríklad tá neefektivita v zdravotníctve, presun tých zdrojov, alebo teda tok toho zdroja finančného, kým sa dostane až do toho cieľa, že tam môžu niekde byť tie výpadky a nejaké úniky a tak ďalej, že taký komplexný celý balík toho, čo vlastne sa rozoberá čiastkovo, že je to asi komplikované popísať, že čo všetko sú tie diery, ktoré tam my máme a budeme ich musieť v budúcnosti plátať a teda iba dobiehať to, čo sa v okolitých rozvinutejších krajinách už udialo. Uh, áno, uh, plátanie dier alebo teda zvyšovanie efektivity je určite akože veľkým faktorom, ktorý nám môže pomôcť, ale že ako si ukážeme v tej ďalšej časti, tak tie objemy tých finančných zdrojov, ktoré my budeme potrebovať, sú ako tak veľké, že to pravdepodobne len zvyšovaním efektivity nevyriešime. Že my mm -hmm. budeme potrebovať zo zdravotníctva spraviť väčšiu politickú prioritu, budeme potrebovať sa otvoriť nejakým súkromným zdrojom zaviesť politiky, ktoré zmenia spôsob financovania a tak ďalej. Jasné. No toto boli vlastne také vystavané jeden za druhým, trochu tízre, že také napínanie. A ako si povedal, ideme teraz k tým našim číslam, že zistíme až aké veľké sú tie problémy. Tak poďme teda k tomu, ako si ty prepočítal ten model na kratšiu dobu pre nás, ako si spomínal, že nebude to až do toho roku 2070, ale od roku 2019 do? Do roku 2030. Dobre. Um... Tak poďme do toho, hej, u nás 2019 až 2030 a čo ti z toho vyšlo? Tam je ešte dôležité povedať, že my sme tam pre nejakú akože väčšiu zaujímavosť alebo povedzme, že predstaviteľnosť toho rozmeru toho problému vypočítali aj tzv. základný scenár, ktorý je v podstate 13. scenárom, ale že jediné, čo on robí, je to, že na základe údajov od roku 2012 predlžuje tú krivku verejných výdavkov na zdravotníctvo až do roku 2030. Takže ako keby sa nič zásadné nemenilo a len by sme pokračovali v trende, tak toto je vlastne namodelovaný taký porovnávací zero model, voči ktorému potom si porovnával aj tých 12, ktoré spomína ten Aging Report Európskej komisie, tak? Presne tak. Spravili sme to vlastne z toho dôvodu, že keď si bežný človek vypočuje, že 8, 10, 12 HDP, tak je to možno pomerne zložito predstaviteľné, že či je to veľa alebo málo a vlastne tento základný scenár nám umožňuje to porovnať ako keby s tým súčasným vývojom. Pre úplnosť v tomto základnom scenári by sme teda vychádzali aj z dát, ktoré používala Európska komisia, aj z dát Eurostatu a Slovenského ministerstva financí a vlastne predpokladáme, že v roku 2030 bude mať Slovensko HDP vo výške 151,5 miliardy eur a výdavky na zdravotníctvo budú predstavovať 6,4% hrubého domáceho produktu. A premeňme si to teda aj na čísla pre lepšiu predstavu, že teda keď hovoríme o 151,5 miliardách eur, tak z toho tých 6,4 HDP je koľko? To predstavuje približne 9,5 až 10 miliard eur. Keď si to chceme vyjadriť v niečom akože konkrétnom, tak pri cenovke asi 250 miliónov eur tento rozpočet vieme vyjadriť ako približne 35 až 40 nemocníc bory. OK, dobre. To aby sme mali predstavu, že čo, čo to znamená, lebo tie veľké čísla sa naozaj ťažko predstavujú. Dobre. Takže to je ten zero model, hej, ten neutrálny, ten porovnávací, ak by sa nič nemenilo a trend by pokračoval tak toto by boli výdavky na zdravotníctvo v roku 2030. No a teraz poďme k tým jednotlivým modelom. Ako si to porovnával voči tomuto nulovému? že Tie, čo spomína Európska komisia v Aging Reporte, tak teraz preklopené do týchto tvojich modelov pre nás. Áno, to sú vlastne modely stále tie isté, um, len to nejaké časové obdobie je kratšie. Čiže áno. my sme to vlastne prepočítali pre rok 2030. V tej tabulke publikácie a potom tých porovnaní viacero, môžeme znovu začať tým najmieru milovnejším scenárom. To je vlastne aj v tomto kračom časovom horizonte ten scenár zdravého starnutia. A ten vlastne predpokladá, že v roku 2030 by sme vo verejných výdavkoch na zdravotníctvo potrebovali o 310 miliónov viac oproti tomu základnému scenáru. Uh -huh. Keď sa potom pozrieme na porovnanie kumulatívnych rozdielov za roky 2024 až 2030, tak by sme sa dostali na číslo takmer 5 miliard. Ok, to by sme vlastne nasčítavali tie výdavky za všetky roky až do roku 2030 a vtedy by to bol vlastne až takýto veľký objem peňazí. Presne tak, že išli by sme, že rozdiel v roku 2024 plus rozdiel v roku 2025, v roku 2026 a tak ďalej až do 2030. Uh -huh, uh -huh. No a to je, opäť iba akože s dôrazným pripomeniem, že to je zase ten scenár, ten taký až jednorožcový, že proste to sa pravdepodobne neudeje, aby sme boli tak zdraví, že vlastne v tých posledných rokoch života by sme už nepotrebovali viacej tej no, zdravotnej starostlivosti ako dnes. Takže to bol ten najoptimistickejší a aj tak je tam ten nárast. Takýto, ako popisuješ. A skočme teda opäť do toho najnegatívnejšieho, ako sme ho popisovali pri tom samotnom aging reporte komisie. Ako to tam vyzerá v tomto modeli do 2030 u nás? To je opäť ten scenár intenzity práce a tam keď sa pozrieme teda špeciálne na rok 2030, tak ten rozdiel oproti základnému scenáru je takmer 2 miliardy eur. Za rok? Za len za rok 2030. Mm -hmm. Keď sa potom pozrieme na tie sčítané rozdiely od roku 2024 až do roku 2030, tak tam sa vlastne dostaneme na kumulatívny rozdiel vyše 11 miliard eur ktoré by sme potrebovali navyše vo verejných výdavkoch. Vieme si to opäť pripodobniť, tie 2 miliardy eur, že čo to znamená, že tu je to teda nárast oproti tomu neutrálnemu scenáru, ten zero, že napríklad v roku 2019, s ktorým pracuje ten model, aké sme mali výdavky celkové na zdravotníctvo na Slovensku. Že nech máme predstavu, že aký objem peňazí to je, len nárast. Ten Aging Report vlastne pre rok 2019 uh, počíta s výdavkami 5,2 miliardy a 2 miliardy uh, z 5 miliard je teda 40 To znamená, že ten nárast samotný je ako keby takmer 40 z výdavkov v roku 2019. Mhm. Uh -huh, uh -huh. Naozaj, že velikánske objemy. Opäť je to prognoza, je to uh, pre rok 2030, uh, ale pre približnú predstavu, ako tie výdavky s plus, minus, takou onakou pravdepodobnosťou budú vyzerať. Jednoducho fakt je, že to budú obrovské objemy peňazí. Je to tak v podstate opäť podobne ako pri tých scenároch, ktoré predstavila Európska komisia. Tam je dôležité si uvedomiť dve veci. Poprvé, opäť vidíme len scenáre s nárastom tých výdavkov, že neexistuje scenár, v ktorom by tie výdavky klesali. A zároveň, to je tá druhá vec, na ktorú nesmieme zabúdať, je, že už v nasledujúcich rokoch, do roku 2030, my budeme potrebovať akože miliardy eur navyše. OK, tak máme tu uh, rámcovú predstavu o objemoch, aké sú veľké, uh, tých dodatočných financií, ktoré budeme nevyhnutne v budúcnosti potrebovať. No a myslím si, že tak ako mne, tak mnohým asi napadne, že povedali sme si nejaký ten najoptimistickejší scenár a teraz ten najnegatívnejší. A väčšinou to tak býva, že tá uh, realita bude blízka niekde, uh, nejakému stredu. Uh, vedeli by sme sa na to pozrieť aj takto. Teoreticky vedeli, ale nedávalo by to úplne zmysel z toho dôvodu, že vlastne každý z tých scenárov skúma ako keby dopad nejakej premene, nejakého vývoju. A že logicky ono sa nedá spraviť priemer medzi zdravým starnutím a technologickým vývojom. Hej, Lebo že... sa zameriavame na nejaký jeden faktor ovplyvňujúci tú budúcnosť a modelujeme to na základe jedného a v tom inom scenári je to zase niečo úplne iné, čo sledujeme ako zdroj tých zmien. Áno, v podstate dá sa to tak povedať. To, čo by sa teoreticky dalo spraviť, je, že v rámci každého scenára si namodalovať optimistický, pesimistický a neutrálny scenár uh -huh, uh -huh. na základe vlastne tých čísel, čo by sme tam dosadzali, ale že to nerobí ani Európska komisia, že to akože sa nedialo v tejto analýze. Jasné, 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 že to by bolo zase ešte vlastne strojnásobenie tých prognóz ešte do takýchto detajlov. OK, no opäť vieme že tých financií v zdravotníctve budeme potrebovať naozaj viac je to problém a čo s tým tak to sú tie najnáročnejšie otázky. Aj ty, aj náš ďalší kolega Martin Vlachinský, ktorý sa zdravotníctvu dlhodobo venuje, tak sa snažíte nejakým spôsobom adresovať v komentároch, analýzach dlhších, kratších. Skúsme si teda spomenúť pár nejakých najvýraznejších, ktoré sa snažia hľadať odpovede na všetky tieto otázky tak ako hovoríš, my sa týmto zlepšeniam venujeme aj samostatne v iných publikáciách, takže ja tu na naozaj len tak bodovo načrtnem to, že ktorým smerom by sme sa mohli uberať. V podstate existujú dva hlavné smery. Jedným je zvýšenie štátneho financovania a druhým je priamejšie zapojenie pacientov a súkromných zdrojov. Poďme sa najprv pozrieť na ten prvý, Štátne financovanie v podstate môže znamenať dve veci, vyššie odvody alebo vyššia platba za poistencov štátu. Um, to sa inak akurát deje, to je taká aktuálna vec, že teda od budúceho roka 2024 bude teda zvýšenie tých zdravotných odvodov už realitou. Áno, ono to má priniesť do štátneho rozpočtu nejakých 350 alebo 360 miliónov eur. Pri týchto krokoch je ale potrebné si uvedomiť, že oni prichádzajú s pomerne vysokou cenovkou. A, mm -hmm. a tá cenovka teda v prípade tých odvodov spočíva v tom, že my zvyšujeme už dnes značné daňovo odvodové zaťaženie, mm -hmm. čo spôsobuje, že Slovensko sa stáva menej atraktívnou krajinou na život, čo hlavne v kontexte toho, že nám ako masovo odchádzajú mladí ľudia do zahraničia, možno nie je ako úplne skvelá politika. A v prípade tej vyššej platby za poistencov štátu, to je síce super, ale treba si uvedomiť, že to je len vlastne presúvanie peňazí v rámci štátneho rozpočtu. Čiže ano. my musíme od niekiaľ zobrať a presunúť do zdravotníctva. A teda hlavne v kontekste vysokého deficitu, kde peniaze chýbajú v podstate všade, ano. je tu na ten priestor pomerne obmedzený. Áno, v princípe chýbali by niekde inde, ak by sme ich doplnili týmto kanálom do zdravotníctva. Tak, to ako neznamená, že je to nemožné alebo že by sa to nemalo diať. A ono v konečnom dôsledku je to ako politické rozhodnutie. Len teda treba myslieť, že to nie je len tak, ano, že ano. to zkrátka ako bude obnášať nejaké, nejaké dôsledky. To bol teda ten prvý štátny smer. Mhm. A potom tu máme aj ten druhý, čo je teda to priamejšie zapojenie pacientov a súkromných zdrojov. A tu je akože tých smerov, ktorými sa vieme vydať, pomerne viac. Že my vieme napríklad upraviť legislatívu tak, aby sme umožnili rozvoj pripoistenia na Slovensku, môžeme zaviesť poplatky u lekárov, prípadne doplatky za lieky, aby sme predišli nejaké nadspotrebe vieme sa rozprávať o nejakej väčšej spolúčasti pacientov, že by si vlastne nejakú časť tej liečby financovali sami. A potom sa vieme dostať aj k takým veciam, ako je napríklad rozdelenie a odpredaj všeobecnej zdravotnej poisťovne, čo by AD1 jednorázovo prinieslo nezanedbateľné prostriedky do štátneho rozpočtu mm -hmm. a AD2 by to s veľkou pravdepodobnosťou zvýšilo konkurenciu a teda efektívnosť v tom systéme a potom tak celkovo vieme udržiavať vlastne stabilné a atraktívne legislatívne prostredie na to, aby sme lákali zahraničný kapitál na Slovensko, vytvárali tu ziskové príležitosti a tak ďalej, čo v konečnom dôsledku spôsobí to, že tá ťarcha nebude celá na štáte, ale vlastne si ju podelia aj iné pokojne súkromné subjekty. No, vymenoval si toho naozaj množstvo a toto podľa mňa je veľmi pekné odzrkadlenie na záver toho, že síce sa rozprávame o sektore zdravotníctva, ale nevyhnutne je to oveľa širší kontext. Už len z tých jednotlivých možných opatrení je jasné, že to súvisí s podnikateľským prostredím, s legislatívou, ako je nastavená, nie len špecificky pre zdravotnícky sektor, a moja posledná otázka bude, je to síce krátko, odkedy máme novú ministerku zdravotníctva, A aký je možno tvoj dojem? Samozrejme je to s veľkou rezervou, pretože tých konkrétnych krokov ešte nestihlo byť o, veľa, ale nejaký trend už možno naznačuje, tá je činnosť alebo spôsob, akým sa snaží komunikovať. Očakával by si, že vznikne lepší priestor na takéto potenciálne zmeny v tom sektore, alebo očakáva, že skôr sa to bude podobať na dodržiavanie tých minulých režimov fungovania? Tak ako hovoríš, to je pomerne zložité ešte v tomto bode hodnotiť. My ako Ines sme vlastne vydali aj taký komentár, kde sme sa vyjadrovali ku programovému vyhláseniu vlády. To, čo sa dá povedať asi v súčasnosti ku ministerke zdravotníctva, je, že... Nemôžeme očakávať nejakú veľkú revolúciu v zmysle obrovského príchodu nových investorov a oveľa väčšieho zapojenia súkromného kapitálu do zdravotníctva. Na druhej strane to programové vyhlásenie obsahuje niektoré veci, ktoré v prípade, že budú implementované, tak by tomu sektoru mohli pomôcť. Je tam napríklad uh, taký Evergreen v, po v podobe nároku pacienta, ale mhm. že tentokrát sú tam spomenuté aj jeho rôzne rozmery, typu že geografický nárok, okay. časový nárok a tak ďalej. Čiže toto sú také akože inkrementálne zmeny, ktoré môžu zlepšiť tú situáciu, ale aj v prípade, že by boli všetky zavedené, tak nasledujúce roky si budú vyžadovať pravdepodobne nejaké akože väčšie kroky s väčším potenciálom na pozitívnu zmenu. Ja by som to ale ako rád ešte zakončil tým, že táto diskusia sa nemá viesť v duchu, či dostaneme nové zdroje do zdravotníctva, respektíve či ich tam potrebujeme, ale ako ich tam dostaneme. Pretože v prípade, že my tie nové zdroje do toho zdravotníctva nejakým spôsobom nepritiahneme, tak nám sa tu postupne bude ďalej rozvíjať scenár dvojkoľajového zdravotníctva, kde na jednej kole budú ľudia, ktorí si môžu dovoliť nejakú nezmluvnú, súkromnú, zdravotnú starostlivosť a na tej druhej koleji budú všetci tí ostatní, ktorí budú odkázaní na to, podfinancované, podvyživené štátne zdravotníctvo. Áno, jasné. Ja sa teda budem tešiť, keď zase za nejaký čas sa tu stretneme a možno si už budeme vedieť povedať aj viac o tom reálnom vývoji, čo sa darí, čo sa nedarí. No a dovtedy nám neostáva nič iné, len si držať palce. Sme radi, že ste si na svojich 35 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.